Super, tak ahojte, ja som teda Martin a tiež nebudem používať mikrofón, pretože celkom rád gestikulujem a s kolegami v Reprezente vlastne robíme takú webovú platformu, na ktorej sa predávajú trička a pred pár mesiacmi sme začali robiť Zero Downtime Deploymenty a ono nám to akože úplne zlepšilo život a tak si vravím, že o tom, čo si porozprávam, že ako to robíme. Ten kontext je taký, že downtime je proste drahý. Že akože keď máme dobrú hodinu, tak urobíme tisícky ordrov a to je super, ale vlastne každá minúta dole nás bude stať nejaké peniaze. A do toho tak nejak sedí to, že robíme continuous delivery a že proste keď je master zranený, tak to tam deployneme. A takže kľudne urobíme aj za 4 deploymenty za deň. A to by proste bolo drahé, to by sa nazbieralo. No a ten stack, ktorý používame je Heroku, Rails a Postgres. A v podstate ono to bude dosť coupled s týmito technológiami, ale samozrejme, či už by ste používali Docu alebo nejaké MySQL, tak to riešenie, tak budete riešiť obdobné problémy. A to je asi k tej motivácii. Samozrejme, k tým Zero Downtime Deployment myslíme to, že užívateľe si nevšimnú, že my čokoľvek robíme na tom pozadí a že celý deň tam sypeme nejaké nové feature alebo že to nie. Tak úplne, ako by mohol fungovať úplne jednoduchý deployment na Heroku, tak v podstate Heroku je základová platforma, na ktorú môžeme deployniť tým, že tam pušneme kód do nejakého remote adresára. A čo spraví Heroku je, že ono si ho proste fetchne a že tam nejakým posthookom v Gite začne budovať nejaký image tej aplikácie. A ono keď ho vybuduje a už ho má, tak proste stopne routovanie networkových requestov do našej aplikácie, nahodí tam ten nový image a potom to znova spustí. Takže akože ten downtime bude strašne kratučký, to bude akože teoreticky zopár ľudí bude takéto koliesko, že sa im to točí, ale oni väčšinou tie requesty im dobehnú. Takže to je úplne v pohode. Horšia situácia nastáva, keď potrebujete zbehnúť migrácie. Nejaké, proste akože sme v Railsoch, takže to pustíme normálne React Migrate. A čo, aký problém môže nastať v tomto, je, že ak teda niečo deployujete a ten váš codebase závisí na tom, na tej schéme, ktorú čakáte po tej migrácii, tak tá vaša aplikácia bude istý dobu v nejakom nekonzistentnom stave. A čo s tým môžete spraviť, je, že si pustíte akoby nejaký maintenance, ľudia ukážete nejaký static page, že momentálne sme dole a oni teda, tá aplikácia môže byť v nekonzistentnom stave, vy si tam urobíte, čo potrebujete a potom to vypnúte. No toto je taký strašne, strašne naivný deployment script, ktorý ale vám bohužiaľ dá nejaký downtime. No a teraz je otázka, že čo s tým? Pretože v tomto momente vy musíte čakať na to, kým sa vám tá aplikácia zbuilduje, kým sa to celé nabutuje a kým zmigrujete tú databázu. Tak ja sa pokúsim popísať, že ako sa vieme zbaviť toho buildovania a čo vieme spraviť s tými migráciami, ktoré sú veľa zaujímavejšie. Toto bude taký jeden slide, to sú dosť také Heroku specific features, ktoré používame. Tá prvá sa volá, že pipelines a to je vlastne continuous delivery workflow na Heroku. Takže vy budete mať niekoľko environmentov, cez ktoré tá vaša aplikácia bude postupne prebublávať a ten image sa vlastne zbuilduje už v nejakom skoršom environmente. Takže typicky ako je to nejaký staging. A vy v momente, keď deployujete na produkciu, tak už len promotnete ten image, ktorý tam máte a už jediné, čo vás limituje, je ten boot time tej aplikácie. Ak idete ešte ďalej, tak môžete použiť ďalšiu Heroku feature, ktorá sa volá preboot. A ten preboot je o tom, že ona proste spustí druhú sadu serverov, to je taký ten klasický deployment a postupne bude rolloverovať trafik z jednej sady serverov na druhú. A to je úplne v pohode, tým sa všetko zbavíte, tam je asi jediný problém to, že sa vám na chvíľu môžu zdvojnásobiť počty connections na databázu. Takže ak tam máte nejakú limitáciu, tak to môže byť problém. Oveľa zaujímavejšie je to, čo robiť v prípade, že skutočne potrebujete migrovať tú databázu. A tam musíte vyriešiť dve veci. Tam musíte vyriešiť to, že tá schéma, ktorú postupne, teda na ktorú postupne nabehnete, bude skompatibilná s kódom. A musíte poriešiť loky. Tak čo sa týka tej kompatibilitej schémy, vy teda musíte zaručiť, že tá schéma vlastne bude kompatibilná s kódom, predtým, alebo respektíve ten kód bude kompatibilný s tou schémou predtým, ako ju pustíte, ale aj potom, ako ste ju spustili. Takže väčšinou sa to breakdownuje na to, že vy potrebujete tie migrácie rozložiť do viacerých deploymentov. Takže keď robíte napríklad nejaké konstruktívne kroky, to znamená, že pridávate nový kolam, tak to, čo vy spravíte, je, že najprv deploymente tú samotnú migráciu, to znamená, akoby pridáte si tú zábuchu do schémy, alebo respektíve ten kolam, a v tom druhom kroku deploymente tú feature, ktorá ju skutočne použije. Ak robíte nejakú destruktívnu operáciu, to znamená napríklad, že odstránite kolam, tak to isté najprv, to je úplne ako triviálne, najprv odstránite to použitie toho samotného kolamnu a v tom druhom kroku ten samotný kolam dropnete. Problém je, že keď toto spravíte akoby zabehu tej aplikácie, akoby normálne to tam na drzovku urobíte počas toho, ako ona beží, a
tak v rámci tých destruktívnych operácií Active Record si drží nejakú cache. Napríklad toho, aké kolumny momentálne tam existujú. Ak mu iba dropnete kolumn, tak on si stále pamätá, že ten kolumn existuje a bude ho používať vo všetkých ďalších queries. A tomu sa dá vyhnúť tak, že mi v predchádzajúcom deploy poviete, aby ten kolumn ignoroval. A potom máte zase také migrácie, ktoré sa proste nedajú urobiť, ktoré vôbec nie sú kompatibilné s tým, že vy nemáte vôbec žiaden downtime a že tú migráciu púšťate priamo za behu aplikácie. A to je napríklad rename column. A ten sa robí tak, že najprv pridáte nový column, ktorý je akoby renameovaný prvý column, začnete ho používať na rovnakých miestach ako ten existujúci column, vyplníte mu spätné hodnoty a potom sa zbavíte toho starého columnu. Takže je to celkom nepríjemná operácia, ktorá vám zabije niekoľko rokov. Oveľa zaujímavejšie sú loky a opäť, keď púšťate migrácie počas toho, ako vám beží aplikácia, problém je ten, že väčšina alter table statementov, ktoré robíte, si berú exkluzívny lok na tú tabuľku, ktorú sa snažíte modifikovať. A v podstate modelová situácia je taká, teda tento exkluzívny lok sa teda akože nebije, alebo bije sa úplne s každým ďalším lokom, ktorý existuje na tej tabuľke. Takže modelová situácia je taká, že vy idete robiť alter a v tom momente si niekto momentálne drží log na tabuľku, ktorú idete modifikovať. V tom momente vy sa musíte zaradiť, alebo ten váš alter test statement sa musí zaradiť do fronty na ten log a on tam proste čaká, kým sa ten prvý log uvoľní. Ale zároveň tým, že on sa bije s každým ďalším logom a dokonca aj s logmi na čítanie, tak všetky ostatné statementy, ktoré sa snažia dosiahnuť tú tabuľku, ktorú vy momentálne sa snažíte modifikovať, sa zaradzujú do queue za nimi. A to spôsobí, že vlastne vaša aplikácia sa úplne zakusne, tá tabuľka je úplne nedostupná a vlastne všetko ostatné začne timeoutovať, pretože sa nevie dočítať tej tabuľky. No a čo sa s tým dá robiť? Tak akože ideálne všetky vaše migrácie, ktoré robíte, musia byť veľmi krátke, aby si nedržali ten log dlho. A takisto, to bude na tom ďalšom slajde, vy sa snažíte nemať žiadne loky v tej vašej aplikácii. Alebo ich čo najviac minimalizovať v momente, keď migrujete. Takže tá prvá vec, ako skrátiť tie migrácie, ktoré púšťate, je zase o tom, že niektoré migrácie proste nemôžete robiť a niektoré migrácie musíte rozložiť do viacerých krokov. Typicky problematické migrácie, ktoré si dlho dĺžia log, sú pridávanie kolumnu s nejakými defaultami alebo také, ktoré sa snažia ten kolumn robiť non-nullable, pretože oni musia sekvenčne prejsť celú tabuľku, ono vám to proste bude dlho trvať. Takže tie opäť raz musíte rozložiť do niekoľkých migrácií, to znamená, že najprv si pridáte prázdny kolumn, do neho to všetko vyplníte a potom na neho pridáte ten správny constraint, ktorý potrebujete. Tá ďalšia operácia, ktorá je takisto problematická a drží si dlho log, je create index a našťastie, ako keď použijete Postgres, tak ten umožňuje pridať index aj bez toho, aby ste to nejakým spôsobom lokovali. Tá druhá vec lokmi teda je, ako sa im vyhnúť a tu sme sa naučili zo pár vecí vlastne, odkedy to robíme. Jo, ako samozrejme, potrebujete sa zbaviť dlhotrvajúcich transakcií. Takže napríklad nejaké dlhé analytické query si typicky odlejte na nejakého followera. A ďalšia vec, ktorú robíme, väčšina tých dlhých transakcií, ako samozrejme ich nechcete mať, akože to nie je úplne dobré engineering, tam má také super dlhé transakcie, ale neviete sa ich častokrát zbaviť. Takže, ale našťastie v našom prípade veľa z nich prebieha na nejakých backgroundových joboch, takže v momente, keď vlastne sa snažíme deployovať, tak my zoškálujeme všetky naše nekritické backgroundové joby a tá migrácia má väčšiu šancu prejsť. A druhá zaujímavá vec je Rails konzola v sandbox móde. Neviem, ako veľmi to kto používa, keď sa pripája na produkciu a snaží sa ochrániť toho, že tam urobí nejakú paseku, tak v podstate tá si tam otvára transakciu a všetkého, čoho sa dotknete, tak na to si vezmete log. A tak v podstate jeden jediný človek z týmu, ktorý momentálne si otvorí nejakú konzolu na produkciu, tak vám vie zabiť celý deployment. A rovnaký problém má nejaké dumpovanie tabulky, ak robíte backupy pomocou dumpovania tabulky, tak úplne rovnako vám to môže zabiť celý ten proces. A našťastie na to existujú nejaké celkom zaujímavé riešenia. A v podstate v Postgrese si na každý statement môžete nastaviť nejaké timeouty. Môžete každému statementu povedať, ako dlho si môže držať, alebo respektíve, ako dlho môže čakať v tej log queue a ako dlho môže celkovo bežať. Takže vy sa úplne viete ochrániť pred tým, aby sa vám tá migrácia úplne zakusila. To znamená, že v našom prípade my si zvykneme nastaviť nejakých 10 sekúnd na to, že tá migrácia môže zostať v log queue a nejakých, tuším, 16 alebo 18 sekúnd na to, že môže bežať. A tým sa vieme akoby úplne ochrániť tomu, aby nám zhodila celý systém.
No a to je v podstate všetko, no je to celkom jednoduché. Akoby z nášho pohľadu, tým, že sme na Heroku, tak nám stačí použiť niekoľko akoby Heroku features, ktoré nám umožnia deployovať ten kód bez toho, aby sme mali nejaký downtime. Pridali sme si nejaké procesy okolo toho, ako tie migrácie majú fungovať, aké ich musíme štrukturovať, na koľko pull requestov ich treba rozdeliť. A dosť si dávame pozor na to, aby sme nemali na našej platforme veľa lokov. A in the end, toto všetko sa dá celé zautomatizovať. Máme jeden veľký deployment script, ktorý to všetko spraví. Proste deployne, urobí veľa checkov, zmigruje, urobí smoke testy, že všetko skutočne funguje. A in the end, to je ktokoľvek z týmu si vie ten script spustiť a deploynúť a zmigrovať celú aplikáciu bez toho, aby sa čohokoľvek bál. Takže in the end je to taký stress-free deployment experience a v podstate kolega v útorok večer sa snažil, to bolo točím 11 hodín, US prime time sa snažil zmigrovať jednu z našich akoby najviac exponovanejších tabuliek a proste ono to spadlo. Ten lock, nepodarilo sa to, pretože tam boli locky, tá migrácia vytimeoutovala, ono mu to nevyšlo, tak si povedal, že ide spať a že v pohode, že zajtra on to dokončíme. A vlastne nebol tam žiaden problém, ktorý by nastal v prípade, že by sme tam mali nejaký coupling medzi tým kódom, alebo by sme nerobili tie procesy, ktoré robíme. Takže to je v podstate všetko. Ak ste sa celý čas nejakým spôsobom lapali za hlavu, že to je nejakým spôsobom zvláštne, tak nám určite dajte vedieť, alebo mi kľudne napíšte. A díky moc za pozornosť. Možná, co používám já používám MySQL, který má prostě jiný feature set a jo. Používám master replikaci pro provádění migrací, prostě přepnu established connections na ten druhý master, jo. Provedu na tom prvním tu migraci s vypnutou replikací a ji znovu zapnu po přehození zase zpátky. Jo, takže dá se to dělat různýma způsoby. Tohle to je jakoby dobrý, že si člověk jakoby uvědomí všechny ty jakoby věci, ty konsekvence a co se tam skutečně děje. No. Takže zajímavý. Hej, no bavili jsme se o tom vlastně minule. Teda na Heroku tam ta master aplikace je problém. To nevím, já Heroku nemám. Je to, je to jeden z těch důvodů, proč to robíme prostě na té jedné databáze a musíme se pokoušet všechny ty procesy, jako se to tam poskladá. Ten Postgres v těch replikacích udělal docela jakoby pokrok za poslední léta. Takže myslím, že by to dneska šlo dělat na něm úplně stejně. Můžu ještě dotaz. Znamená to, že vy máte vlastně nějakou závislost nebo určitý pořadí migrací a deployů, který musíte udělat? Akože podľa toho, ako sa na to pozrieš. Akoby, keď sa na to pozrieš tak, že ideme teraz napríklad pridať ten kolam, ktorom potrebuješ dať nejaký default alebo non-nullable, tak áno. Tak akoby, každý vie, že najprv potrebuje pridať ten kolam, potom urobiť ďalší deploy, ktorom ho naplní. Áno. Ano, respektive pull request. A to znamená, že ja potom nemôžu, akoby, když to chci třeba udělat na nejakým testovacím serveru o týden později, tak nemôžu použít ty migrace teda. Musel bych to znova kombinovat s těma diploma. Ano, presně tak. Jo, to znamená, vy jakoby si dáváte pozor, aby to fungovalo, i když se to nepustí v tomto pořadí, ale není zaručený, že nebude výpadek. Ano. Například typicky se ty migrace potom prehrávají na followera a tam už to může robit nějakou paseku, protože tam už nějakým způsobem to je zaručený. Mě by docela zajímal ten proces, který kolem toho máte. Ty jsi teďka zmiňoval pull requesty. Jak vlastně řešíte, že do té migrace nikdo nedá něco, co by mohl být nějaký problém? Jestli to řešíte tím, že prostě se někdo podívá na ten pull request a projde to, nebo máte nějaký validace, buď v té pipeline, nebo v hooku. Jednu věc, co máme opečované ty migrace, aby tam vždy pridávali ty timeouty, pokud si je explicitně vypneš. Takže akože nestane sa, že by tam niekto zabudol pridať tie timeouty a tie migrácie by proste vybuchli. Na tom máme akoby, používame GitHub a máme tam urobený taký, úplne akože je to ad hoc proces, máme tam sa dajú dávať také tie farebné tagy, takže typicky keď robíš migráciu, tak ju nejak označíš, ten človek vie, že ju treba akože dobre skontrolovať, že je to v pohode
A tiež tam máme to akože jeden tak, ktorý vraví, že toto bude migrácia. A potom väčšinou všetky ostatné pull requesty ty urobíš naraz. A tie ďalšie v poradí označíš, že toto zatiaľ nemeržujte. Čiže každý človek si tu, ak si teda chce puštnúť do produkcie tú migráciu, tak on si zmanéžuje to poradie tých pull requestov alebo tých deployov, v ktorom to pôjde. Dáva to smysl? Jo, díky. Jo. Já to ještě jenom možná shrnu, takže vy pro to určování pořadí, co se má deployovat, používáte pull requesty. Přesně tak. Ty tam visej a když jsou jako schváleny nějaký batch, který jako, je to nějaká feature, tak jako někdo, kdo to třeba umí ovládat, tak prostě vezme jeden po druhým a deployne ho, druhej vlastně deployne a zmigruje, třetí presně jenom deployne, čtvrtý deployne a zmigruje. Přesně tak. Dobrá. Další dotaz, když tak? Super. Tak asi děkujeme. Tak, díky moc.